prídem. A ideme na to. Jazvec. Ide na Lajošku. Presne tak. Otázka je, či na guľáš, alebo do guľášu. Chceme jazvečí guľáš. Periskop hore, periskop dole. Ten jazvec tu nás pozoruje. Spod zeme. Íhaj, čierny pasažier, ani som nevedela, že sa obchal do vačku. Je ti teplo, dievčatko? Teplo mi je, teplo. Aj tebe upletiem. Šalik. Tam býva mrázik. Čakáš? Čakáš, hej. Dobre, nechám ťa. Presklené iglu uprostred lesa. Dobre. V noci, nie? Vysypali nám helikopter, aby sme sa nešmykli. Uvidíme, či pôjde až na hodnú. Takýto špičkový. Tak tá dobrá cesta skončila pod kopcom a začal ľad. Sme si urobili dnes výlet cez Hyľov, Jahodnú na Rákociho prameň za touto lavičkou, na ktorej sú včielky. Včielky. Keď ju chceme vidieť v plnej kráse, tak si ju musíme najprv očistiť od ľadu a snehu. Má veľa želeva. My sa dostali na zvážnicu asi, ktorá ide po turistickej. Oni si urobili zvážnicu na značenej cesty, nemôžeme sa dostali na také, alebo také. Nedaleko včelej lavičky včielky bývajú. A sa nebojím priblížiť, lebo teraz spia. Pôjdeme ešte na bankov, je už ale 4:45. No ale ešte ideme si dať kavičku. Verný plíšak na túri. Tak. Sme sa až pol hodinku zdržali na káve, na posede. Tak nám treba, pôjdeme domov. Poďme.
tmena bankové. Ale sa vám riadne zotnalo. Kto by chcel ísť na túru s nami, tak povinná výbava musí byť čolka, lebo my nikdy nevieme, či skončíme za Vidna, alebo až keď sa zotmie. Zachádzka tu, zachádzka tam, fotka tu, fotka tam. Potom to takto dopadne, že tu asi nedobre ideme. Teda jak basa bočíme do prava. No, som zvedavá, kde ideme. Murko, ty skade si sa tu v tej tme zobral, taký biely jak snežík. V takej tme nás našiel. Murko, moje zlo. Ježiš, on má jakú hlavičku? Má hnedé steny. Jo, sa škrabať. Tam je Baňa Bankov. Toto tu je Baňa Bankov. A tie svetielka v pozadí, to sú Košice.